V tomto videu predstavím astrologický týždenný horoskop od pondelka 15. apríla do nedele 21. apríla. Pozriem sa na najpodstatnejšie udalosti tohto týždňa, no hlavne na to, aké energie sa s týmto týždňom u znamení zverokruhu prejavia. Ako sa budeme cítiť? Ako tento týždeň čo najlepšie využiť? Týždenný horoskop chápe 16. týždeň roka 2024 ako čas zmien vibrácií kozmu. Vládca zverokruhu, mocné slnko, ktoré vplýva na každé znamenie, sa preskupuje zo súhvezdia Baran do nového znamenia Bík. V tomto týždni teda prežívame významnú udalosť, ktorá má veľký efekt na lásku, romantiku, pracovné záležitosti, no predovšetkým na financie a materiálne otázky každého z nás. Ešte predtým, ako sa pustím do astrologickej analýzy aktuálneho týždňa, pripomínam, že tento globálny horoskop bol vypočítaný na základe presných astrologických pohybov. Je teda presný a pravdivý. Viac o tomto týždni sa dozviete aj z linkov v popise videa, ktoré smerujú na horoskopy pre každé znamenie zverokruhu. Zistíte, ako sa tento týždeň dotkne priamo vás, vašej rodiny alebo známych cez presný týždenný horoskop. Vyberte si v popise videa vaše znamenie a prečítajte si o svojom týždennom osude. Slnko sa počas roka každý mesiac presúva do nového znamenia zverokruhu. V druhej polovici apríla sa presúva do Býka. Každý pohyb slnka dáva v tom čase znameniam isté karmické lekcie, ktoré sa spájajú s energiou jednotlivcov. Týždenný prejav intenzity aspektu sa ukáže počas celého týždňa, nielen v deň, kedy dochádza k priamému prestupu slnka. Avšak od pondelka 15. apríla do nedele 21. apríla nebude slnko jediným dôležitým okamihom pre týždenný pocit znamení. Keď sa slnko usídli v znamení Bík 19. apríla, u znamení zverokruhu dochádza k zaujímavým pocitom. Astrológia v tomto čase ukazuje na nové hodnoty, s ktorými je dobré pracovať. Pozitívne vlastnosti, prúdiace od podstaty znamenia Bík, sa spoja so stabilitou, trpezlivosťou a s materiálnymi záležitosťami. Duchovne nás vládca zverokruhu Slnko pozve k sústredeniu sa na lekcie súvisiace s materiálnym svetom a s osobnou existenciou. Tento týždeň je veľmi dôležitý. Jeho sila sa ukazuje i v tom, čo nás chce kozmos v aktuálnych dňoch naučiť. Stabilita je jedným zo slov, ktoré sa s Bíkom stávajú pre aktuálny týždeň podstatné. Slnko teraz ukazuje na trpezlivosť, ktorá vedie k rastu, a to následne k stabilite. Na kozmickej scéne sa objavujú výzvy, skúšajúce našu schopnosť udržať sa pevne na Zemi. Zastabilizujeme sa tam, kde patríme. Čas zväčšenej zemskej energie je priestorom pre premýšľanie nad rýchlejším posunom vpred. Energia Bíka sa začne ukazovať už v pondelok, kedy slnko v Baranovi slabne, aby privítalo náruč zemského Bíka. Keďže Bík má v charakteristike tendenciu hromadiť materiálne veci a dokonca aj emócie, táto sila sa prejaví aj do dní, ktoré prichádzajú. Aj keď nie sme narodení v znamení Bík, cítime jeho kvality. Týždenný tok kozmu vyvolá situácie, ktoré nás privedú k zvažovaniu toho, čo je v živote dôležité a prečo je to tak. Hlavne záverečné dni od 19. do 21. apríla budú pre viaceré znamenia
znamenať čas spomalenia a premýšľania. Merkúr je stále ešte pár dní retrográdny a vo svojej záverečnej fáze cúvajúceho pohybu sa snaží ukázať, kam budú viesť naše ďalšie kroky. O tom, ako sa prejavuje retrográdny Merkúr v apríli, sa dočítate aj v linku z popisu videa. V budúcom týždni sa astrologická karma prečistí a znamenia nadobudnú novú silu, motiváciu aj energiu. A tieto krásne energie máme na dosah už tento víkend. Slnko v Bíkovi a posledná fáza cúvajúceho Merkúru predstavujú možnosť, ako si uvedomiť, čo nás motivuje, poháňa vpred a inšpiruje. Ak sme boli v minulosti príliš materialistickí alebo sme materiálne potreby zanedbávali, prídu v najbližších dňoch situácie, ktoré nás navedú k prehodnoteniu nášho správania sa k peniazom. Takáto hĺbka sily slnka sa dotkne všetkých znamení zverokruhu v 16. týždni roka 2024. Od pondelka do piatku budeme mať viac práce. Týždenný pracovný dôraz na našu aktivitu bude počas pracovných dní tohto týždňa väčší. Okrem bežných pracovných povinností sa totiž napájame aj na bíkovú kvalitu prepojenú s Venušou. Spoločne nám sila bíka a láskavosť Venuše ukazujú, že je dôležité poznať seba samého. K bežným povinnostiam sa teda počas pracovného týždňa pripája aj potreba hodnotiť seba, ale aj tých, ktorí sú nám najbližší. Musíme premýšľať a uberať sa správnejšou cestou, ktorá nám je teraz aj intuitívne blízka. Akým spôsobom hodnotíme vlastné úspechy a svoje vlastnosti? Aj túto otázku sa nás opýta tento týždeň, kedy premýšľame nad svojím životným účelom. Týždenný jas slnka zanechá na každom znamení zverokruhu svoje posolstvo. Avšak všetky znamenia budú mať jedno spoločné. Pýtame sa samých seba dôležité otázky a hľadáme odpovede, ktoré sa týkajú aj nášho osobného rastu. Ako oceňujeme druhých? Dávame ostatným dostatočne najavo svoje city? Sme otvorení príležitostiam na posilnenie seba úcty a na ocenenie a uvedomenie si vlastnej hodnoty? S koncom týždňa sa musíme pozastaviť nad otázkami, ktoré sa nás vesmír pýta. Karmické cykly v tomto týždni konfigurujú viacero otázok. Najdôležitejšie však je nepodceňovanie seba samého. Musíme sa oceniť za veci, ktoré sme urobili pre seba i pre iných. Tento týždeň musíme nájsť krásu vo svojom srdci a ukázať hlavne sebe, že sme človekom, ktorý má veľké srdce, krásnu dušu a je nenahraditeľný. Každý z nás je jedinečnou bytosťou, s ktorou vesmír súzní. Oceňme sa. Nezabúdajme na lásku k sebe samému, ktorá je v čase takejto veľkej zmeny energie od slnka veľmi podstatná. Cez víkend aj počas bežných dní týždňa je duchovné napojenie na prírodu nevyhnutné. Duchovne nás v tomto týždni pozýva Bík do prírody. Astrológia s aktuálnymi prebiehajúcimi energiami jasne naznačuje, že spojenie s prírodou a s fyzickým svetom bude prospešné pre každého človeka. Týždenný spôsob uvažovania o svete aj o sebe samom je dôležitý. To, ako sa dívame na svet a na svoje ja, sa odzrkadlí v našej budúcnosti. Karmicky je tento týždeň čas na vyrovnanie sa s tým, ako sa správame k sebe aj k prírode, ktorá je našou matkou, naším domovom. Bík nás pozve k znovu objavovaniu krás tejto zeme. Tešíme sa z krás, ktoré nás obklopujú.
víkend, ale aj celý pracovný týždeň by mal patriť väčšiemu kľudu a radosti z prítomného okamihu. Mali by sme sa tešiť z maličkostí, akým je slnko, spev vtáčikov, radosť okamihov s najbližšími. Príroda nás môže v tomto týždni napojiť na správny prúd myšlienok a kvalitných energií. Buďme otvorení výletom, oddychu v prírode a aktivitám, ponúkajúcich príležitosť na uzdravenie vzťahov. Fungujme počas tohto týždňa viac v harmónii s prírodným svetom a jeho procesmi. Bík nám dokonca dáva dostatok trpezlivosti, vytrvalosť a odhodlanie. Ohnivá energia, ktorá mohla byť pre niektorých komplikovaným prebytkom, sa teraz vystrieda s pomalou kvalitou pre podporu osobného rozvoja, vzťahov a kariéry. Minulé činy nám teraz ukážu, že nadobudnuté skúsenosti sú neoceniteľné. Celkovo nás tohto týždňový vstup slnka do Bíka inšpiruje k premýšľaniu o reálnych životných hodnotách pre nás osobne. Týždenný rast zemského elementu predpovedá chuť na nové veci. V tomto bode horoskopu pripomíname, že každý jednotlivec so svojím dátumom narodenia dostal do vienka osobitnú elementárnu energiu. Každý dátum narodenia totiž vykazuje rovnováhu, prebytok alebo nedostatok istého elementu. Napíšte nám do komentáru, či poznáte svoj elementárny horoskop. Poznať prebytok alebo nedostatok svojho elementu je nevyhnutné. Napríklad prebytok vody sa prejavuje prílišnou precitlivosťou a emocionalitou. Prebytok ohňa veľkou vášňou. Ak chcete vedieť viac o dátume narodenia, ktorý vás zaujíma, napíšte nám ho do komentáru a my vám vypočítame váš elementárny horoskop. Aký element bol v dátume tohto narodenia v prebytku alebo nedostatku a čo to znamená? Opýtajte sa nás v komentároch. Prvé dni tohto týždňa osvetľuje priekopnícka esencia znamenia Baran, ktorá povzbudzuje k odvahe. Neúspech sa nás hlboko nedotýka, pretože vieme, že nové cesty môžu zmeniť naše plány. Čo bolo kedysi dôležité, dnes už byť nemusí. Znamenia zverokruhu sa môžu v tomto týždni príjemne naladiť na energiu Bíka, ktorý osviežuje našu túžbu ísť za tým, čo je nám prirodzené. Nebojácna energia Bíka a dosluhujúca odvaha a vášeň Barana sú pre aktuálny týždeň signálom, že je dobré chopiť sa šancí s neochvejným nadšením. Keď sa slnko vnorí v piatok 19. apríla do pokojnej oblasti Bíka, naše tempo sa mierne ustáli. Slnko premení naše myšlienky na hmatateľné výsledky s postupným uhniezdením sa v súhvezdí Bíka. Obdobie tohto týždňa naznačuje, že to, o čo sme sa starali, čo sme zasiali, prinesie svieži a pokojnejší život. Ostatné planéty majú tiež efekt na týždenný duchovný tok. Merkúr, ktorý je naďalej v Baranovi, sa ešte stále snaží zablokovať náš spôsob komunikácie tak, že hľadáme správny výraz pre bežné veci. Komunikácia je naďalej komplikovanejšia. Robí nám problémy nielen správne vyjadrovanie, ale aj sviežosť v mysli. Naše nápady a pocity sú uzamknuté v našom vnútri a obava o prejavenie svojho ja je naďalej citeľná. Našťastie nie až tak silno ako po minulé dni či týždne. Merkúr je totiž v tomto týždni už vo svojej poslednej fáze cúvania, čo sa príjemne napája na pohodový vývoj druhej polovice týždňa. Rozhodne sa však stále vyhýbajme riskantným rozhodnutiam a konverzáciám, ktoré spôsobujú napätie. Komunikujme jasne, s presvedčením a pozor na zhon. Každému rozhovoru darujme v tomto týždni dávku ohľaduplnosti a tolerancie.
Venuša, ktorá je naďalej v spojení s baranom, je v tomto týždni strojcom vášne a ohnivého prístupu k láske i ku vzťahom. Tomuto týždňu vládne naďalej vzrušenie, ktoré nás núti vnímať romantiku odvážne a spontánne. Od vzťahov chceme počas celého týždňa viac energie, vzrušenia, viac zážitkov. Venuša radí, aby sme tento týždeň prežili v prítomnosti a aby sme venovali pozornosť aj svojmu srdcu a tomu, čo nám hovorí. Prejavujme náklonnosť spontánne a bez výhrad, ale buďme v strehu pred novými vzťahmi, ktoré môžu byť povrchnejšie. Planéta Mars je v tomto týždni v spojení so znamením Ryby, čím dodáva týmto dňom dávku žiadanej vodnej podstaty. Mars je zamotaný v mystických kvalitách Ryby, čo mu nasvedčuje aj mystika týchto dní. Sme jemnejší, no neochvejne presadzujeme svoje túžby. Planéta Mars tlmí v Rybách agresivitu, znamení, čím zvyšuje našu citlivosť na intuíciu. Zisťujeme, že sme poháňaní dvoma energiami, vášňou a citlivosťou. Týždenný rast kvalitnej rovnováhy vraví, aby sme sa spojili s univerzálnymi prúdmi empatie a porozumenia. Aj najdôležitejšie planéty astrológie vravia, že tento týždeň je časom rozmanitých zážitkov. Znamenia zverokruhu sa stretávajú s ohnivými impulzmi barana a s iskrivosťou býka. Sme spojení aj s emocionalitou a mystikou ryby, preto lepšie cítime svoje emócie i lásku ostatných. V tomto týždni príjmime vášeň Venuše a intuíciu ryby. Nachádzame sa v týždni, ktorý nám pomôže nájsť svoj vlastný životný rytmus. Viacero vecí sa vracia do starých, ale príjemných koľají. Vesmír nám prorokuje, že tento týždeň ponúka príjemné, duchovné obohatenie. Viac o tomto týždni sa dozviete aj s linkou v popise videa, ktoré smerujú na horoskopy pre každé znamenie zverokruhu. Zistíte, ako sa tento týždeň dotkne priamo vášho znamenia zverokruhu, znamenia vášho partnera či členov rodiny. Vyberte si v popise videa vaše znamenie a prečítajte si o svojom týždennom osude. Ak sa vám video páčilo, kliknite like. Pre viac faktov zo sveta astrológie, horoskopov a tarotu, kliknite odber alebo subscribe. Spojte sa s nami aj cez sociálne siete, ktorých link nájdete tiež v popise videa. Za tento presný astrologický výklad sa nám môžete poďakovať aj priamo finančným darom skrz tlačítko vďaka. Za horoskop a tarot vám želám krásny, úspešný týždeň, ktorý bude naplnený láskou, harmóniou a porozumením.